Z akého mentálneho bodu si ty začala chudnúť, aby to nebolo, že neznášam sa, som hnusná, tučná? To som nikdy nemala. Vždy ťa jedlo ovláda, kým nezačneš ty ovládať svoj hlad. Nie je to o tom, že zakazuješ. Nie, ako ja som... Jedno to, len proste nemáš, nekúpiš, nemáš, nezieš. Mamičky, čo robia na tých ihriskách? No deti sa hrajú a oni furt za nimi. A tu máš bananík, a tu máš keksik, a to dieťa to nechce. Ono sa najedlo, chce sa hrať, daj mi pokoj, mama, ale tá mama furt doňho tlačí. Čo si vybrala francúzsky? A koho som si mala vybrať? Portugalčanky? Ja že sú tučné. OK. Pozdravujeme všetkých, ktorí od tejto chvíle sledujú alebo počúvajú Adela trochu inak. Opäť sa stretávame s dámou, ktorá už bola v trochu inak v štúdiu L+S, ale teraz sme jej prenechali tento priestor podcastový, aby sme sa porozprávali podrobnejšie o novinkách. Adriana Knajsl-Poláková. Ahoj. A ďakujem naozaj veľmi pekne za privítanie a veľmi si to vážim, že druhýkrát tu môžem byť, lebo to nie je asi úzus, nie? Že pozývaš si tých istých hostí. Nejde to rád za radom, že každý, kto už bol zazíde, ale máš novinky, nielen knižné, životné a všetky sa spájajú v podstate dokopy. A začnem tým, že si schudla. Áno. A o tom je aj kniha, o ktorej budeme hovoriť. Chceš schudnúť, najedz sa. Chceš schudnúť, najedz sa. Nemáme ju tu, prečo ju tu nemáme? Pretože 1. apríl, nevieme, kedy sa toto vysiela, či dátumy sú podstatné, neskôr. Takže kniha ešte len ide do tlače. Áno. A koncom apríla bude na pultoch, tak verím, že sa dostane každej žene, ktorá zatúži normálne schudnúť bez diét a fitka. Bez fitka? Dobre, k tomu sa dostaneme, lebo ja som videla veľa tvojich videí vo fitku. Ale poďme postupne. Ja mám niekedy problém s tým, že aká je dnes tá spoločnosť citlivejšia a nechcem povedať, že prehnane citlivá alebo hysterická, ale a teším sa, že sa citlivujeme. Zároveň mám rada, keď si zachováme aj priamu komunikáciu. A keď niekto schudne, koho som dlhšie nevidela, kto o tom nehovorí tak verejne ako ty, tak rozmýšľam, že či to vôbec môžem pomenovať, že dobre vyzerá, lebo schudol, lebo pod čiarou to znamená a predtým si vyzerala hrozne, lebo si bola tučná, hej? Vieš, čo myslím? Áno. Ako ty teraz sa stretávaš s komplimentami a ako ti to ľudia nejako posúvajú? No, keď som bola pri sebe, tak, áno. Tak ja som to tak nevnímala. Ja som sa stále videla, že je to v poriadku, som pekná, sťahovacie pradielko a jednoducho každý deň som sa videla v zrkadle, ale nevidela som to, že mám už nadváhu. Aha, to je zaujímavé, lebo väčšinou ženy sú k sebe prísnejšie, než by bolo treba. Nevidíš to, keď to ide postupne. Aha. A to tvoje videnie zahmlieva práca. Aha. Práca a naháňanie sa. Hej? To znamená, že ja keď som došla do Kaštieľa, tak ešte prvý rok to bolo fajn. Len poviem, že prevádzkujete v Rakúsku Kaštieľ. Áno, pre tých, taký ktorí nevedia. penzión. Hej? A potom vlastne došla tá robota, ktorá ma prevalcovala v tom, že ja som nemala na nič, všetko muselo byť hotové, ale ja som nemala čas na seba. Ale neriešila som to. Vstala som vždycky veľmi skoro, aby hostia mali raňajky nachystané. Keď skončili raňajky, rýchlo upratať izby, check-in, check-out, ísť sliepky nakrmiť, kvety poliať, do záhrady, ísť nakúpiť, aby som na druhý deň mala zase raňajky. A jednoducho, keď som tie raňajky krájala, robila, tak každá mama to pozná, že keď krája rýchle niečo hádže do seba, bezmyšlienkovite, lebo som vedela, že už nebudem mať cez deň čas sa mama najesť. krája pre 2-3 deti max, ty krájaš pre x viac hostí, viac toho, takže som si neďobla jednu palacinku, ale rovno 5. Takže postupne vlastne a potom večer po celom tomto a lietala som a energie som vydávala a vravela som si, dobre, že veď toľko energie vydám, to nemôžem pribrať. Hej, prišiel večer, sadla som si pre telku a potom, keď sa všetko utiší, ukludní, aj tvoja hlava, to je jak rozvierený piesok v mori, sa tak usadí a že konečne sa v kľude najem. A tam si jedla veci, ktoré... Tam to Ja som jedla zdravé veci. Ja viem, ty si jedla, to som si načítala. Jogurt, müsli, samý cukor. Áno, presne tak. Oriešky, veď sú zdravé, hej. Ale teraz už viem, že naozaj ten večer, pri tej telke, každý večer, 1500 kalórií, 2000, aj keď nemalo by sa všetko rátať na kalórie, ale proste ja som do seba dostala celodenné jedlo, večer, keď už organizmus bol vystresovaný, lebo nemal dostatok jedla cez deň, bielkoviny okolo mňa ani nechodili a podobne. A takto. Čiže ten organizmus mal pocit, že teraz sa konečne najem, tak to držme to, decka, nech to nejde preč. Tak, to si asi povedal ten organizmus a asi to sa deje a potom veľa žien si povie, že a priberám aj z vody. Hej, lebo celý deň nejem,
vodu si dám hore-dole a stále som priberala. No, ale to som nevidela. A k tým princípom sa dostaneme, lebo veď o nich píšeš aj v knihe spolu s odborníkmi, aby bolo jasné, že to si madam Adriana nevycúcala niekde z prsta. Akože samozrejme sedliacky rozum funguje, Tak. ale odborný je vždy dobrý bonus. Ale vráťme sa k tomu, spomenula si sťahovaciu bielizeň. Ale to je niečo, že si musíš predsa povedať, že keď si musím dávať sťahovaciu bielizeň, tak prečo to sťahujem, keď je to v poriadku? Nepovieš si to. Nie? Nie, nepovieš si to. Ty si tú sťahovaciu bielizeň dáš preto, aby si sa zmestila do tých šiat a zapla nohavice, ale nerozmýšľaš nad tým, že je to problém, ktorý rieši sťahovacou Áno, aha. nie. Okay. Ty si pomáhaš. Je to taká Že však všetci to používajú. kľúčka, taká skratka k niečomu a nedošlo tam to uvedomenie. To proste musí prísť blik, záblesk, moment a u mňa to bola fotografia. Jedna konkrétna, Áno. nie nejak špeciálna, ale Nie. bola to fotografia. Áno. Ono naozaj, keď človek napríklad chce ísť, ja to porovnám na terapiu, tak tiež asi potrebuje istú dávku utrpenia alebo takú poslednú kvapku, kde si povie, že ale už ma to fakt nebaví, lebo my všetci vieme žiť v istom utrpení, či už fyzickom, psychickom, ide to ruka v ruke a vieme v tom prežiť celý život, ale v istom momente si povie, že a už ma to nebaví. Takže ten moment prišiel s fotkou, vráťme sa ale k tým komplimentom, lebo na to si mi neodpovedala, že hovoria ti ľudia opatrne, že ako výborne vyzeráš, lebo si schudla, alebo ako to funguje v tej Nie, oni prídu rovno, že ty vyzeráš fantasticky. Aha. A ja poviem, ďakujem, ja sa tak aj cítim. OK, a ako k tomu pristúpiť všeobecne možno, lebo ty si príklad človeka, ktorý to zažíva, že ako hodnotiť ľuďom tú postavu, keď schudnú? Ako to ty vnímaš? Vieš čo, tá postava, keď človek schudne, tie komplimenty prídu samé od seba z toho okolia. A je to v poriadku, že komentujeme, že si schudla? Akože nikdy sa je to viditeľné. Áno, ale že nemáš pod čiarou potom ten pocit, že a čo predtým, akože čo som bola? Nie, lebo predtým som nebola chudá. Tak mi musia povedať. Ale vyzerala si tiež dobre. Normálne. Okay. Vtedy nikto nepovedal, že Ježiš, vyzeráš fantasticky. Aťka, dobre vyzeráte. Hej, to bolo takéto klíše. Áno, to by ťa ešte mohli aj za líčka vyťahať. Áno, ty si zlata. No. Ale s tým schudnutím prišli tie komplimenty na inom leveli. Takom, že wow, vyzeráš fantasticky a ja tak chcem vyzerať. Čo robíš? Inak je to tak, teraz ako si dole, my sme na teba s kolegom čakali pred záchodmi. Kam chodíš samozrejme zvracať jedlo, akože nie. Nie je to žiadna... Áno, pravidelne. Pravidelne. Tak ako pravidelne aj tie inekcie. Áno, Ozempic, všetko si tam chodíš píchať. Takže pozor na to, hej. Áno, dostaneme sa k tým reakciám a podozrievaniam od žien, ktoré to možno ťažšie zvládajú. A vy naozaj si nás ohúrila, som pozerala, že wow, akože fakt dobre. Lenže ruka v ruke s tým, ako schudneš, ide aj nejakže sebavedomie sa zdvihne, že aj inak vyžaruješ, nie je to len o tých kilách. Presne. Každá žena, čo schudne, každá jedna, sa začne inak obliekať. Ja som nemala na sebe tepláky, iba keď idem do fitka. A predtým som bežne tepláky, trošku voľnejšia mikina, vlasy do copu a dobre, však dobre. Teraz ráno idem do kúpeľne, ja som tam vždy pol hodinu a odídem z kúpeľne, až keď som pekne oblečená, žiadne tepláky a cop, ale pekne si dám nohavice, blúzku a spočiatku manžel, že ty niekam ideš? Hovorím, áno, budem tu, doma. Idem sem, idem do kuchyne variť. Idem byť. To znamená, že presne, áno, že idem byť teraz ženou takou, akou som mala byť už predtým, ale nechala som sa prevalcovať okolnostiami, väčšinou je to práca, a kým sú deti malé, tak sú to deti. Ale aj tam sa dá nájsť cestička, je to komplikovanejšie a potom, keď tie deti vyletia z hniezda, tak aj tie mami prestanú sa toľko naháňať a behať, ale nezmenia nič iné, len to, že menej sa hýbu, takže začnú priberať. Veľmi prísna inak k tým ženám v knižke, musím povedať. Ale ja ich ľúbim. Ale veď áno, láska je o tom, skutočná láska je o tom, že ponúkaš ľuďom to, čo im naozaj pomôže, a to je niekedy prísnosť a nie iba tak, veď dobre disciplína. A disciplína. Ale ešte než sa k tomu dostaneme, prepáč, ja si držím taký nejaký svoj postup, lebo ma zaujíma jedna vec. To som ja nikdy nezažila. Dobre, tu sa rozprávajú dve štíhle ženy o tom, ako byť chudý. Ja som nikdy nemala nejakú nadváhu a ty v tej knihe píšeš, že aké boli tie tvoje stavy, že si rozmýšľala nad tým, že kedy čo zješ. Áno. A že kedy si dáš tie čipsy a kedy si dáš ten KitKat a neviem čo. A ja som nad tým rozmýšľala, že nikdy som tento stav nemala. A ja viem prečo. Prečo? Pretože ty si vyrastala v rodine, kde sa jedlo normálne jedlo. Aha, a ty nie? Čiže ideme k téme, kde sa to v nás berie, alebo v mnohých ženách, že majú takéto
Normálne, že to jedlo im To ovláda nutkanie. mysel. Vždy ťa jedlo ovláda, kým nezačneš ty ovládať svoj hlad. No a kde to tebe prišlo toto? Mne to prišlo pri tej fotke. Áno, nie, ale kde sa to začalo? Hovoríš, že ja som vyrastala v rodine Áno. inej ako ty? Vieš čo, ja si pamätám ten recept, čo dala tvoja mama do mojej knižky Koláč mojej mamy. Taký ten zdravý recept. A ty si tam v jednom rozhovore, keď sme sa rozprávali, spomínala, že ty si sa vždy, teda tvoja mama spomínala, že ty si sa vždy mame pýtal, a je toto zdravé, toto môžem papať? Hej, že vlastne vy, keď dieťa vyrastá v rodine, kde sa nechodí do fast foodov, kde sa nekupujú sladkosti, Mirnix, Dirnix, tých šušťavých farebných obaloch, hej, tak jednoducho to dieťa nemá tendenciu, hej, že a nie je to o tom, že zakazuješ. Nie, ako ja som... Jedno to, len to proste nemáš, nekúpiš, nemáš, nezieš. Áno. Takto to funguje, lenže my žijeme v dobe totálneho prepichu. Dobre, ale aké bolo to tvoje detstvo? A teraz vôbec nechceme napríklad haniť tvojich rodičov, aby to teraz bolo... Ale ja som vyrastala v ťažkom komunizme. No? Tam nebolo nič, tam sladkosť. To si došla do obchodu, tam neviem, či bola tá deva tyčinka, ale tá bola drahá, to si ty nemohla kúpiť len tak potom, kde sa naštartoval tvoj mozog na to, že ti ho začalo riadiť jedlo? Kedy sa to stalo? Keď som začala byť v pracovnom strese. Lebo tam som sa dostala... Takto, ja som od detstva športovala. Hej, od základnej školy, to znamená, že ja som vždy tú postavu aj mala vždy takú vyšportovanú, preto aj tie svaly doteraz mám. Ale potom... Tak sama si videl, bola si v tom Bystre, keď som mala na Račianskej raňajky, v Biskupiciach cukráreň, teleráno, rádio, moderovačky, knižky, e-shop, hej, a tam už nemáš čas rozmýšľať, akože, teraz už viem, že bol by čas, a necháš sa prevalcovať. Išla som na pumpu, natankovala som a zoberiem si jeden hot dog. A v aute rýchle počas jazdy som zjedla. Sedím v zápche, a tu mám keksik, dám si ho, hej. A jednoducho tieto maličkosti, tieto dzopkania, sedím v robote na porade a tam vždy mala naša šéfka Tamarka. Tamarucho, pozdravujeme, spolupracuje inak aj trochu inak. Ja viem, ním cvaj cukriky. No dobre, tak to tak podsmúľaš, to nie je taká hrôza. Dobre, ale ona tam mala vždy plnú misku, lebo ona jedla len tie pomarančové a mne chutili tie citrónové, hej. A sedíš na porade, ani nevieš, že ako... Ale popri tom si nehovorila, že to nie je v poriadku? Nie, nerozmýšľaš tak nad tým. Nerozmýšľaš tak nad tým, lebo nikto ti to nepovie, že to nie je v poriadku, a ty keď žiješ v kolobehu, to je keď si na kolotoči a točíš sa. A vidíš, len pekne sa točí a chceš sa točiť. Ale až keď z neho vystúpiš a pozeráš, jak sa tí ľudia točia, pozeráš, že čo im šíbe, a ja som sa tam tiež točila. A toto isté je to aj s tým jedením. Že ty proste tak, ako si obklopená ľuďmi, ktorí jedia všetko, nechcem povedať, že nezmysly, ale tie ultraspracované veci a tie keksičky a pojedanie medzi jedlami, tak ti to príde normálne. Ale keď vyrastáš v rodine, kde sa naraňajkuje a potom je až obed a nič medzi tým nemáš a vyrastáš v tom, že nepotrebuješ, zakričí, brúšku, som hladný, no tu máš. Mamičky, čo robia na tých ihriskách? No, deti sa hrajú a oni furt za nimi, a tu máš bananík, a tu máš keksik, a to dieťa to nechce. Ono sa najedlo, chce sa hrať, daj mi pokoj, mama, ale tá mama furt doň ho tlačí. Počúvaj, tam to vzniká. Som teraz s tebou na jednej vlne prísnosti, lebo ja som strašný minimalista. Mne sa nechce, keď idem niekam už teraz s deťmi, trepať milión tašiek. A si hovorím, však voda je všade, kúpim, napustím do fľaše, od hladu neumrieme, veď vrátime sa do večere, a ja presne na tých ihriskách si hovorím, že ja som v živote nekúpila tie chrumky pre deti, lebo neviem, kedy by som to do nich naštopala. A potom aj tak riešim, že nechce jesť večeru, nechce jesť obed, lebo je celý roztatárený, tak ešte plus naštopaný s chrumkami si hovorím, kde? A tie krabičky so všetkým, tak občas som si nakrájala jablčko do krabičky, aby som nevyzerala ako... Ale len preto, aby si nevyzerala. Ale nie preto, že je to nevyhnutné pre to dieťa, pretože naozaj ono za tie 2 hodiny od ráňajok do obeda alebo do 3-4, keď sa hrá a má kopec svojich aktivít, nevyhladne, a keď aj vyhladne, aspoň zje ten obed a od toho hladu neumre. Myslíš, že teraz... Ale tie mamičky furt cpú a cpeme a daj si. A keď s tým vyrastáš, tak ty sa naraňajkuješ, ale v podvedomí máš, že... Veď stále môžeme niečo povedať. Áno, veď mama mi dávala na ihrisku piškoty, no tak si kúpim horálku. Veď mama mi dávala jablčko, no tak si nakrájem jablčko a hej, ty sa naraňajkuješ a do toho obeda ty non-stop ješ. Tak kedy to telo má začať pracovať a spracovávať? Stále nemá kedy. Áno. A to je potom návyk takého pochrumkávania. Tak. No my dve chudé pri pohároch vody si teraz môžeme na to pripiť, ale... Teraz už áno, ale vidíš to, že kde vzniká ten problém? Áno. Vzniká
Pri mamičkách. Alebo pri tých návykoch. Ja som aj mojim Ale rodičom... mamičky robia tie návyky. Áno, veď pri rodičoch, tak myslím, že Áno. keď sme my boli deti, ja som mojim rodičom vďačná za to, že ja som nemusela dojedať. A keď mi to vzali, už mi to nevrátili. Takže už bol A to je hlad ďalšia vec. potom. Ďalšia vec. Ja si pamätám, u babky robila... Kelfezalek, ja si spomínam. Povedz, po maďarsky je to? To ti nepreložím. Ty si francúzštinárka inak, len... Prívárok, tak. Aha. Kelový prívárok. Ja som ho nemala ako dieťa rada a vždy tam, a potom tam bolo ešte aj to mäso na šťave. A babka navarila plný kotol, lebo však tam vždy bolo 15 detí na dvore. A nám vaď, až nie som hladná, nebudem, babku, že nevadí, nič iné nemáš. Hovorím, ale ja to nelúbim. Ona, že tak to nejedz. Počúvaj, večer, studený, najlepší tekvicový prívarok na svete, čo ja som ho tak zjedla od hladu. A babka, že vidíš? Zjedla si. A to bola babka. A nenútila ma, že nechceš to nevariť, dám ti toto, dám ti to. Nechceš? Nie si hladná? Nemáš. Zaujímavá babka, lebo tu sa dostávame k téme, inak prídeme samozrejme ku knihe, ale podľa mňa je fajn sa porozprávať o tom, ako vnímame to jedlo, že niekedy sa cez to jedlo robí aj také ako keby citové vydieranie, hej? Že ja rozumiem, že starí rodičia napríklad, alebo naši rodičia sa nám chcú zavďačiť tým jedlom a tie dózy zrazu si odnášame plné a ešte nám prikladajú na taniere, ale možno, že je dobre odkázať starým ľuďom, že my vás ľúbime aj bez toho, aby ste nás museli vykrmovať, hej? Že nemusíte si nás kupovať. A že čo s týmto, lebo vieš, že... Chápem. Je to ťažké, lebo ja keď prídem na Slovensko, tak vždy s taškami plnými dózami jedla. Pre svoje deti. Áno. Ale dobre, tak sú samostatné a domáca strava poteší. Áno. A to je ďalšia vec, domáca strava. No dobre, tak poďme už na to. Kniha je, ako som si ju teda prelistovala, je o takom tvojom začiatku, o tom celom, kde sa to v tebe zvrtlo, po to, ako si fungovala, ako funguješ. Vždy pod čiarou dáva, že toto je môj príbeh, mne to funguje, je to pod dohľadom odborníkov, nie je to paušálny recept a plus x receptov, ktoré vyzerajú akože hrozne, veľmi chutne a až jemne nezdravo. Dobre, tú úvodnú frustráciu máme popísanú, prišla fotka, máme za sebou nejakú genézu detstva, návykov a chuti furda čo pojedať. Z akého mentálneho bodu si ty začala chudnúť, aby to nebolo, že neznášam sa, som hnusná, tučná? To som nikdy nemala. No, lebo ako... Vieš čo, na tej fotke ja som zbadala 50-ročnú starú tetu. A ja, A potom som videla jednu fotku, keď sme boli na Markizáckej ešte vianočnej party, kde som vlasy, vytuningovaná, štíhlučka. Ja som sa na to takto hovoril. Dievča moje, niečo rob so sebou. A vtedy som si povedala, že tak toto nie a idem prísne. Dobre, ale s akým vzťahom k sebe? Že ja chcem vyzerať ako kočka. Ja chcem byť kočka. Lebo sa mám rada. A láska, neláska. Nie? Ja to tam nebolo. Ja nemám rada ani takéto tá prehnaná sebaláska k svojmu telu. Lúbte sa také, aké ste. Nie, buďte prísne na seba. Ale lúbte sa. A však ty sa musíš ľúbiť, keby si sa nelúbila, jak funguješ? Ale dá sa aj nelúbiť sa veľmi významne. Veľa žien podľa mňa chudne, vidíš, toto zase ty nepoznáš, ale veľa žien chudne z bodu, že fuj, aká som nechutná, pozriem sa do zrkadla, som hnusná. A preto idem chudnúť. A mám pocit, že to je mentálny koncept. To je veľmi zle. No. Ak ideš do toho s tým, že hnusná som, vyzerám, ty nenastavíš svoju myseľ na to, čo chceš, ale hovoríš jej, aká si hnusná. Preto ja som povedala, že táto teta sa mi nepáči, ale táto kočka, hej, a ja budem takáto kočka znovu. A to som si povedala, takáto kočka budem. Neriešila som, že vyzerám staro, že som pribratá a podobne. Tam odišla zrazu tá teta z tej fotky, bola predo mňou tá druhá fotka, hovorím, a ešte lepšie budem vyzerať. Tak. A takto ja som si to povedala a hovorím, dobre, ako začnem? Tak začnem tým, že francúzsky jedia raňajky, obed, večeru, nič medzi tým. Dobre, idem na taký spôsob. Tak som začala raňajky, obed, večeru. Hovorím, ale asi by som mala tú stravu nejak upraviť. Milé AI, hej, všetko riešime cez umelú inteligenciu. Vytvor mi jedálniček, 3 jedlá denne, nech to má dokopy 1500 kalórií, po 2-3 týždňoch som prešla na 1200 kalórií a takto som si robila, varila, jedla. A začala som chodiť na polhodinové prechádzky. Každý boží deň. Som si povedala, idem sa prejsť. Ale rýchla chôdza, nie takéto. Áno, nie je to vlekla. Ja hovorím, že nie alparkovské tempo, ale svižné tempo v prírode. Ideálne v prírode, keď je dobré počasie sama. A zrazu mesiac nič. Ja som za celý mesiac som sa trápila, ja som bola hladná jak čenkovej deti. Prepáč, bola si hladná po tom, čo si jedla 3-krát denne? Áno, lebo
ty sa naješ, si hladná, tak hneď si niečo dzobneš. Aha, prestala si dzobať. Tak, potom zase niečo. Ale medzi tými raňajkami a obedom ja som nič iné neriešila, len to, kedy sa zase najem. Ja som bola hladná. Hej, ale ja som si povedala, nedám si. Nedám si, ja to musím vydržať, lebo inak sa tam nikdy nedostanem do toho bodu. Ja som to strašne chcela. A to je to. Skočím do toho, lebo zdá sa, že si išla tak pokus omyl, AI, nejak sa naladíme a evidentne to smerovalo aj k nejakej spolupráci s ľuďmi, ktorí sa v tom vyznajú, ale že prečo si sa rozhodla takto? Lebo niekto by si povedal, chcem schudnúť, dobre, tak idem na intermittent fasting, nebudem 8 hodín denne jesť. Že prečo si Ale to robíš, keď ješ normálne. Ty máš tento fasting, či ako sa to volá? No. To máš prirodzene, to máš, keď ješ normálne. Áno, alebo teda si vyhradia, že väčšinu dňa nejedia a zjedia len nejaké jedlo. Vieš, že lenže oni si vieš, čo povedia? Že nebudem jesť 12 hodín, a potom ale tých 10, alebo ja neviem, koľko tie fastingy, jak to funguje, alebo tie 4 hodiny láduje do seba jak nenormálny. Lebo vieš, že potom už zase jesť nebude. A stresuje tým telo. Ale že prečo ti zrazu napadlo, že riešením budú 3 jedla denne? Že, toto je francúzsky. No dobré, prečo si vybrala francúzsky? A koho som si mala vybrať? Portugalčanky, že tie sú tučné. OK, išla si podľa toho, kto ako vyberá. Vieš čo, nie, ja som už dlhodobo riešila, že niečo musí fungovať. Aha. A viem, že keď raňajky, obed, večera, to sme mali v detstve. Takže sedliacky rozum. Tak. Vyšiel. Tentokrát uznávame. Áno, stále. Som dievča z dediny, odtud do dvora, hovorím si, dobre. Raňajky, obed, večera. Dobre, čiže máme nejaký návyk, držala si sa ho. A mesiac nič. A nič a bola si hladná. Prečo si to nevzdala? Lebo som vedela, že keď to vzdám, vlastne ja som nikdy neuvažovala nad týmto. Teraz vlastne, že prečo? Ja som nad tým ani neuvažovala, dobre, že to nezačala vzdám. si premýšľať, dobre, tak idem to nejak, tak ešte to nejak zmením. Áno, dala som z 1500 na 1200 kalórie. A pridala si viac prechádzok. Áno, viac menej. A potom, v tom druhom mesiaci, kilečko, 2 dole. Aha. A už som sa začala tešiť, lebo už to bolo. Ale pamätám sa, že som aj tak nešťastne tomu môjmu mužu verovala, že a nejde to, a čo mám robiť? A ja sa trápim a hľadujem. A on hovorí, že kašli na to. Hovorím, no tak to teda nie. Dobre ti poviem. On ma ešte tak akože hovorím, no určite, hovorím, ja sa zatnem, idem. Hovorím, ale prečo to tak nejde? On hovorí, 3 mesiace potrebuje telo na to, aby sa uzrozumelo s tým, že čo ty robíš. Aha. Že už nemusí držať to jedlo z toho večera proste ako rezervu. Tak, ty musíš dať tomu telu šancu, že pozor, niečo sa deje. Prvý mesiac to telo hovorí, čo je šibe, že hladná. Druhý mesiac, že asi to myslí vážne. A tretí mesiac si povie, dobre, ide pravidelne všetko, telo sa ukludní, všetky veci sa nastavia a až potom som začala tak trošku viac tie kila dávať dole. Takže... Kde si v tom všetkom? Lebo predtým si hovorila, že mlelá má práca, povinnosti. A naozaj, keď sme sa bavili o tom, čo všetko musíš robiť v tom kaštieli, to nie je sranda. Že tam ako sa nadrieš jak kôň. Jo, to kde áno. Si zrazu našla na to čas. Že predtým bola výhovorka, že nedá sa a zrazu sa dalo. Predtým to bola výhovorka. Aha. Takže keď sa vyhovárame, nehľadáme spôsoby, ako sa to dá. A keď začneme s tým, že ale, keď máš, ako píšeme aj v knihe, keď máš viac ako 3 ale, nezačínaj. Miesto ale musíš hľadať, že je dobré. Takže raňajky hosťom od 7, to znamená, že ja vstanem o 6, aby som medzi 6:30 a 7 v kuchyni ticho, v kľude sedela a naraňajkovala sa. A tak to aj robím. A potom začnem fungovať. Asi ti aj mnohé ženy píšu, predpokladám, že si veľmi aktívna na Instagrame, aj sa trošku s tebou, ani nehovorím, že hádajú, ale ponúkajú ti tie svoje ale, že ale mne toto naozaj, a ty im to vraciaš. Ja im nevyvraciam ich ale. Aha. Keď za mňou prídu, že Aťka, chcela by som, neviem nájsť, alebo pomôžte mi, ako toto zvládnuť, pomôžem. Ty im ešte aj nastavíš ten režim. To nie, ja len poradím, že ako to robím ja, čo z toho by im možno vyhovovalo, ale ja viem, ale jedna mi napísala, chcem schudnúť, čo robíte? Hovorím, upravila som stravu. No ale toto ja upravovať nebudem. A ďalej hovorím, veľa chodím, ale mne sa chodiť nechce. Tak čo mám robiť? Tak vybavené. Už som jej neodpisovala, lebo jednak strácam tým čas a jednak tá pani to nechcela. Ale potom mám veľmi veľa správ. Aťka, ďakujeme za inšpiráciu, mám 60 rokov, už som schudla 10 kg, od septembra krokujem a jem iba 3-krát denne ako vy. Hej, že jednoducho, keď tie ženy chcú, a ďalšia vec je, ja aj v tej knihe ponúkam návod, ktorý je taký... Do života. Do života a není to, že a teraz len rukolový šalát
paradajkami a vo fitku 5-krát za deň sa potiť a dvíhať činky, skákať pred telkou a podobne. Lebo to nech robia mladé baby. Ja som športovala v mladosti všetky možné disciplíny, ale ja mám o chvíľočku 50 rokov a mne sa už nechce skákať. Mne sa už nechce dvíhať činky, mne sa už nechce v tej posilovni sa tam potiť a do posilky chodím len na pás krokovať, keď, lebo to je ďalšia vec, že v telku už nepozerám, lebo pri telke som vždy jedla, takže vždy teraz pri pozeraní niečo musím vykonávať. Nie sme my v telke, už sa to ani nedá pozerať, už sa není na čo pozerať, takže... Ešte tá jojka sa ako tak dá, no. Ale vieš čo, do toho ti teraz vstúpim, tak poloodvážne, poloodborne, lebo sme plus minus v podobnom veku, ty si odo mňa trochu staršia, ale sme v tej istej, povedzme, kategórii a keď hovoríš, že sa ti nechce dvíhať činky, ale s kým to riešim, naozaj s odborníkmi, že v tom našom veku ten silový tréning je veľmi dôležitý. Ďakujem, že sa pýtaš. A nepýtam sa, ale dobre, mala by som sa pýtať. Čo ty, aký máš na to názor? Tak, nejde o názor, ide o fakt a síce, keď si žena, ktorá šport vidí len v televízii a máš sedavé zamestnanie, ty nemáš inú možnosť, ako si tie svaly vybudovať, len tak, že budeš ich budovať činkami. Ale ja od 10 rokov atletika, plávanie na strednej škole, volejbal na vysokej škole a ja robím ťažkú fyzickú prácu, hej, však keď chceš, ja by som ti vedela ukázať moje Porovnáme svaly. Si bicepsy potom neskôr. Že naozaj ja tie svaly mám. Ja ich len udržujem. Takže nedvíham činky, ale keď tak plankujem, lebo to je s vlastným telom a keď tak, no v tej záhrade, tak keď som teraz prenášala tie kamene alebo hrabala to lístie a nosila to na ten zberný dvor, to sú fyzicky namáhavé práce pre ženu, hej? Aj tam sa ten sval buduje a pozor, svaly, bicyklovanie, plávanie, rýchla chôdza, pilates, yoga, cvičenie vlastnou váhou, doma si urobíš pár klikov, dá sa, hej, keď už tie svaly máš, že ich udržuješ. Ale keď som spomínala, že keď si pani, ktorá v živote vo fitku nebola, ktorá vidíš na nej, že je fluffy, mekučka, lebo... Atrofovaná. Tak, no, tak ona si tie svaly budovať musí. Preto aj ja hovorím, ja činky nedvíham, lebo ja svaly mám, ale tie som si budovala roky-rokovce. Čiže považuješ tú svalovinu za dôležitú? No lebo vďaka svalom chudneš. Áno, a svaly sú metabolický orgán, ktoré sú pre nás dôležité. Takže dobre, to som len chcela ako... Nie, svaly sú dôležité, ale... Každý ich má inak. Tak, každý ich má inak a každý si ich inak posilňuje. Ale netvrdím, že len činkami vo fitku sa dajú budovať svaly. Je i kopec iných športov, kde naozaj tie svaly zapájaš. OK. No pre mňa je to fitko také jednoznačné. Prídem, niekto miluje fitko, presne tak. Viem, čo sa tam deje a teraz si hovorím, keď budem ja, nenosím ja kamene, menej nosím kamene ako ty. Vidíš to. Tam by nebolo úplne jasné, že ktorý sval zapájam, ja som taká presná, ale je to úplne relevantné vysvetlenie, len som to chcela do toho zapojiť. Kedy sa v tomto celom príbehu, len skočím, ti začalo vyskakovať, že veď toto by mohla byť kniha, lebo tých kníh už máš veľa na konte, ale boli väčšinou o receptoch, o pečení a teda. A zrazu, vieš, tak hoci kto v úvodzovkách chudne a teraz prečo by som mala o tom robiť knihu, ale tvoj príklad a tvoja osobnosť je inšpiratívna, si známa, si na očiach, ten výsledok je jasný. Kedy ti cvaklo, že a to by bola fajn kniha aj s receptami? Túto myšlienku, alebo tohto chrobáka do hlavy mi nasadila Denis Sihlovcová, vlastne autorka programu Schudni navždy bez diét. Tak ona vlastne nevedela, kto som, keď som prišla k nej do skupiny a potom až neskôr teda zistila, že robím recepty a hovorí, že Adi, že možno napíšeš knihu o receptoch. Hovorím, vieš čo, určite nie, lebo ja mám to sladké pečenie, veď to robím 30 rokov. Ty chceš, aby ľudia priberali. Mám 9 kníh, tak budeme jesť menej sladkého, ale ja sa toho nevzdám. Aha. Ale ona tým, že má neuropsychológiu a tým, že ona vie, ona povedala, dobre. A ja večer a už to išlo. Hej, že proste ona nebola, ale nie, a skús to. A ona, že dobre. A tým vlastne naštartovala, že to keľu. A prečo nie? No ale najprv to mali byť iba recepty. Ale potom na Instagrame jasné, stále tie isté otázky, ženy, to máte knihu. Keď si ju prečítate, pomôže vám to nakopnúť sa a potom už môžete, ale základom je naozaj variť si doma. Volá sa Chceš schudnúť? Najedz sa. Tá knižka už v tomto čase by mala byť asi aj v predaji, len pripomínam ten názov.
No je to jedno komplexné dielo naozaj, pretože je tam tá genéza, kto chce schudnúť sa v tom nájde, aj v tých pocitoch, aj v tých frustráciách, potom ako sa to dá. Jemne prísna autorka vás akože nepustí s nejakými výhovorkami a plus potom recepty. Ale stalo sa ti aj, že teba to už nepustí, povedzme, do toho klasického sladkého pečenia? Že, Nepustí, že? Ja by som sa chcela veľmi spýtať, ešte som sa nepýtala AI, lebo radšej by som sa najprv opýtala človeka, doktora, odborníka, že keď žena schudne, alebo človek, lebo aj muži, hej, to je rovnaký problém, veď 60% Slovákov je tučných, obezných, hej, každý druhý Slovák. Takže ten za dverami to je, keďže my dve to nie sme. Ešte, že si nepovedal, takže ten, čo nás sleduje. Ale za dverami, môže byť. A vlastne, že či aj, ako sa správne povie, vicelárny tuk to je? Ten zlý vnútorný? Asi, áno. No, neviem presne, že či aj okolo mozgu. A keď sa schudne, či ten tuk odtiaľ odchádza, prirodzene, lebo odšadiaľ ti odchádza tuk, a ty myslíš inak. Či myslíš, že máš tučné mozgy? Tučné mozgy myslia inak ako štíhle. Aj tí tuční ľudia vedia sa zasmiať, srandy, kopec, všetko, život. Musíme sa kontrolovať, lebo aj tí tuční ľudia. A hovoríš aj v tej knihe, že ženy, ktoré tvrdia, že sú so svojou nadvahou spokojné, že im neveríš. Neverím. Teraz naozaj polovica ľudí to vyplá, zajtra budem na všetkých zase titulkách rozoberaná, jak som tu dourážala tučné ženy a podobne. Tu, či sa niekto urazí alebo nie, tu sa vždy rozprávame o zdraví. Keď si raz niekto myslí, že je to Ozempic, ja nemám tie páky ho o tom presvedčiť. Tak nech si to myslí. Priatelia, dostali sme sa zhruba do polovice tohto rozhovoru a tú druhú polovicu nájdete v balíčku Všetko. Buď na YouTube, alebo cez Hero, kde nájdete aj plnú podcastovú verziu. Sme veľmi vďační za vašu podporu, pretože len vďaka vám môžeme pokračovať v trochu inak a prinášať vám minimálne raz za týždeň rozhovory, ktoré máte radi. Či už z tohto štúdia, alebo aj z divadla, v ktorom pokračujeme. Som Adela Vinceová a som veľmi rada, že príbeh trochu inak tvoríte spolu s nami.